Máme ešte jeden gag k tomuto pripojený. Ten druhý gag tiež spočíva v tom, že tam bola nejaká tabuľka, lenže táto tabuľka bola zase v podchode a bolo na nej napísané, že si musíte držať nos, pretože je tam nejaké plynové zamorenie a treba prejsť priamo po rovnej čiare. Takže ja by som ešte chcel povedať, že tento námed sme dostali z Liptovského Mikuláša od pána Jozefa Janeka. Video, štart. Áno, tu je tá slečna vo výklade vyložená a už sa tam nejakých chlámu. To je ona a ide to. Nejde. No, zrobím, pizzáky. Čo je? Počkaj. Už som ju rozosmial, videl si to? A toto tu náberá. Tak, teraz by sme mohli aspoň. Počuješ nás? Hej! Nepočuješ nás? Ale počujem. Počujem. Nechto si to prečo robí. No tak my musíme rozosmiať. Skúste. No neviem. Chytiť si nos do únika plyn. A treba čo najrýchlejšie. Čo najrýchlejšie. Poďte, nechoďte dať, a to je veľká koncentrácia. Počare, pani. Unika tu plyn, musíte po tejto čiare čo najrýchlejšie. Chyťte si nos a čo najrýchlejšie musíte prejsť. Pani, taďalko počare, rýchle, unika tu plyn. Rýchle, chyťte si nos. Plyn unika, rýchle. Plyn, aj malý chyťte nos. Pani, rýchlo sa ponáhľajte, to je na to nastavu unika plyn, treba si tam máte to vypísané na tabuli, a rýchlo, ponáhľajte sa. Pani, rýchlo, vypíte si nos, Tá scénka s tým smiatím sa bola zvláštna tým, že tam ľudia sa snažili rozosmiať tú dievčinu, ale niekedy je to naopak, že človek sa rozosmieje aj bez toho, že by sa chcel rozosmiať. A to je dosť nepríjemné, zrejme sme v priamom prenose, ako je videostop, že zrazu vy sa tam začnete chlámať do smiechu a ľudia sa čudujú, že o čo ide. Sa vám to jistě, lidi jsou hrozně podezíraví a myslí si, že tam něco děláme pod stolem s Čáslavským, že nic tam, že nějaký peníze tam jdou černý. Ne, ale je to strašně nepříjemný, hlavně protože skutečně, jak říkáte, divák vlastně nebo posluchač neví, co se vlastně děje. Protože mě teď napadlo, že nejmarkantněji jsem to vlastně zažil v rozhlase, kde jsou takový ty chvíle, zvlášť jak si pro toho posluchače naprosto nesrozumitelný, protože nás ani nevidí, jak se přitom mlátíme smíchy a jenom slyší ticho. Protože se tam zmačkne takzvané kašlátko. Ano, tam je takový tlačítko, tam je napsáno kašlátko. A potom kašle na posluchačov. A pak se kašle na posluchače, ano, správně. A to se stalo, že při jednom pořadu, ve kterém jsem s kolegyní uváděl pořad písniček na přání, určitě to znáte, každá stanice pořádná má takový pořady, kde se hraje většinou k narozeninám, k různým jiným jubilejím a podobně. A my jsme tak celkem normálně, je to rutinní práce, četli jeden za druhým to blahopřání, vždycky po blahopřání šla písnička a tak dále. Až jsme se dostali k blahopřání, který četla ta kolegyně a ta četla následující text. Mladé 18leté Janičce ze Šiškova v Praze přeje celá její rodina
všechno nejlepší. Pod toto blahopřání se podepisují tatínek, maminka, bratr Karel, sestra Lidie, babička Olga, děda Zdeněk a Mahmud. Jak řekla tohleto zvláštní slovo, který k těm babičkám vůbec nešlo, jo, tak jsme si pochopitelně okamžitě představili tu dvojici, jak vypadá, že? A jak k ním ten člověk z té Arábie chodí na obědy. To všechno si to zasadíte do reálí a nemohli jsme ale vůbec pokračovat. Vyprskli jsme a ticho. Mahmud je možno kocúr. Možná se tak někdy chová, ale určitě nebyl. Ne. Ten by to nemohl podepsat, že? Ale každopádně tahle ta Eliška, nebo co to bylo za Jarmilku, tam měla místo jedné písničky 5, protože jsme nemohli začít. To pořád jenom hrálo. Nikto. Ja som sa vás, pán Rosák, nepýtala na vašich kolegov celkom náhodou, pretože v ďalšom gegu, ktorého námed sme dostali z Košíc od pána Jozefa Havrla, hrá pomerne dôležitú úlohu predmet z konkurenčnej relácie tej vašej, teda kufr v preklade. Kufr. Samozrejme, že v tom našom nie sú peniaze, ale kusy betónu. Mladenci, prosím vás pekne, neboli by ste tak dobrí a mi ten kufer preniesli tam, lebo mi je to ťažké. Samozrejme. Ja vám pretlačím tu. Skade cestujete? Až od Prešova. Od Prešova. Ja vám veľmi srdečne ďakujem. Činky a cvičím, víte, áno. Takže si... Pritom neporazí. Nezapadeš to, veľmi vám pekne ďakujem. Opatrne. Veľmi pekne ďakujem. Nechajte. To máte nejaké moc ťažké. Počkaj. Ťažké veci, no. Čo tam máte? Naložené veci. Babku. Veľmi vám pekne ďakujem. To sú činky a ja s tým cvičím, viete, však 8 krížov bych nevydržal, keby s tým necvičil, nie? No to už je spolu so životom. Áno, takto život dáva. Aj jedno, aj druhé. Hej, veľmi pekne ďakujem ešte raz. Toto spôsobili chlapci z fotoateliéru Harum a konkrétne to robili nejakí ďalší kamaráti z Repro Sova na počítači. Toto sa dá, takto ma dohovadili, ale keby len mňa dohovadili, to mali za 2 minúty hotové. Trošku ma vykrášlili a bolo to, ale keby len mňa takto ako doblbli, ale všetkých zákazníkov, čo si v jedno predpoludne chodili pre fotografie. A na to sa pozrite. Ježiš, ja som chcela